Students for Liberty, na čo sa môžeme tešiť a tak ďalej. Priestor je tvoj. Sa tu je? OK. Zdravím vás, som Karol Jakubčák a som člen Students for Liberty a som vedúci pre slovenské a členom českého. Študujem v Brne ekonómiu, ale som Košičan a zaujímam sa o ekonómiu, voľný trh a všetko okolo libertariánstva a týchto myšlienok. A my Students for Liberty sa práve snažíme šíriť tieto myšlienky a organizovať rôzne aktivity, o ktorých vám za chvíľu poviem. No a prečo to robíme takto? No podľa nás je dôležité bojovať za slobodu, lebo zo všetkých strán nám tej slobody neustále ubýva, či už je to zo strany našej národnej vlády, a čo môžeme vidieť nejaké rôzne zmeny ústavy, kde sa zadávajú rôzne bigotné zmysly, hnusné, alebo a zvyšujú sa dane. Potom Európska únia chce zavádzať chat control, alebo sú návrhy na zákaz bitcoinu. No a my sa snažíme práve bojovať za slobodu a za tieto myšlienky. A robíme to práve cestou osvety. To je cesta, ktorú robia rôzni ľudia, robia to influenceri ako Urza alebo Tim Kožuchov, ale nie každý môže byť influencer. Ďalej to robia rôzne think tanky ako Ines alebo Liberálny institút, ale čož je pre mňa taká cesta, ktorá sa mne páči, ale na to, aby som bol v takom think tanku, musím byť proste profesionál, odborník, študovaný, ale ja som len študent. A práve Students for Liberty je platforma pre študentov, ktorí sa chcú aktívne zapojiť do šírenia týchto myšlienok slobody. A vlastne Students for Liberty vznikli v 2008 v Amerike. V 2011 to prišlo do Európy a v 2015 to práve Marianka a ostatní zakladali na Slovensku. Students for Liberty je vlastne medzinárodná organizácia, je vo viac ako 100 krajinách. Delí sa to na regióny ako Európa, Ázia a podobne. A to sa ďalej delí na krajiny. Je to v rôznych krajinách, napríklad v Sýrii je po novom Students for Liberty, čo je veľmi zaujímavé. A naša aktivita, my vlastne robíme všetké rôzne aktivity, celú paletu a snažíme sa šíriť myšlienky slobody. Je to hlavne organizovanie rôznych eventov, či už sú to prednášky, konferencie alebo panelové diskusie. Máme buď ako nejaké regionálne konferencie, napríklad v apríli bola Budúcnosť slobody na Slovensku, čo bolo aktuálnej politickej situácii a bude v novembri ďalšia, chystáme ju, čož dúfam, že to bude veľmi výživné, až tam budú skvelí hostia, zatiaľ moc nemáme nič potvrdené. A potom máme aj medzinárodné konferencie. V Prahe bol tento rok Libertycon, čo je celoeurópska konferencia, kde sú skvelí hostia, väčšinou po anglicky, ale aj z Česka. A to sa deje stále v nejakom inom meste. Ďalší rok to bude asi v Madride, potom to bolo v Gruzínsku, v Portugalsku. A okrem toho máme rôzne iné diskusie a prednášky. V Česku napríklad sa organizuje koncert pre Ukrajinu rapový, takže tie eventy sú naozaj širokospektrálne. Potom sme aktívni na sociálnych sieťach, kde snažíme robiť informačné posty a informovať skrz to ľudí o myšlienkach slobody. Píšeme články, máme aj vlastný magazín Speak Freely a napríklad chodíme na školy, chodíme na rôzne eventy, ako napríklad v Túvale, boli sme na BTC Prague, boli sme na Urzovej konferencii a podobne. A vlastne skvelé na tom Students for Liberty je, že keď chce človek šíriť myšlienky slobody, tak na to nie je sám, ale je celý tím ľudí, ktorí sú väčšinou skúsení odborníci v rôznych oblastiach, takže ak by ste sa niekto chceli pridať, ak ste niekto študent, tak máte plno skvelých ľudí, ktorí vám so všetkým pomôžu a budú vám oporou a zároveň si viete zdokonaliť svoje skills. Či už je to napríklad writing, keď chcete písať, tak máte možnosť to niekde publikovať tieto články o slobode, o bitcoine, o rôznych témach a máte ľudí, ktorí vám opravia tie články a budú vám dávať review, čo je skvelé. Ja som už takto napísal nejaké články alebo keď chcete robiť social media posty, ako naozaj vítame akúkoľvek aktivitu, grafický dizajn, môžete robiť merch, môžete robiť posty na sociálne siete alebo zakonajte si svoje skills, to je na tom veľmi dobré a nájdete si kamarátov, no. Ako ja vidím práve to najväčšie pozitívum, jednak ten seberozvoj, a to my dáme veľký dôraz, ale aj ten networking, že ja som spoznal vďaka tomu veľa skvelých ľudí, rôznych ekonómov, keďže ja chcem byť budúci ekonóm, tak som spoznal Peťa Gondu, ľudí z Inesu, Dominika Stroukala, stýkam si s nimi a je to skvelé. A ďalšia výhoda Students for Liberty je to, že môžete chodiť na rôzne
výlety do zahraničia zadarmo. Ja zajtra o 5. letím do Nemecka, máme akoby letnú školu, je to všetko plne hradené a zase je to robené na zdokonávanie svojich skills a seberozvoj, alebo sú rôzne na social media, sú rôzne kurzy na public speaking, takže na tom skvelé. Ak nie ste študenti, tak nevadí. Budeme radi, ak nás budete sledovať alebo keď nás prídete podporiť. Naozaj mám za cieľ rozbehnúť tie naše aktivity a plánuje sa viacero panelových diskusí alebo rôzne iné eventy. 8.9. budeme mať tu v Košiciach v Dysarte Liberty Beer, takže ak chcete, môžete prísť a pokecať s nami alebo s inými rovnako zmýšľajúcimi ľuďmi o slobode, bitcoine a rôznych témach. A v novembri, v nejakú novembrovú sobotu, pravdepodobne 8. bude konferencia. Neviem vám povedať momentálne hosti, sledujte naše sociálne siete, ale zatiaľ čo vieme, že by mohol prísť, že asi príde Tim Kožuchov, debatný denník a bude debatovať s nejakým socialistom. Takže to vám zatiaľ viem povedať. A to je do mňa všetko. Tam máme stánok, môžete prísť nás podporiť, alebo si nakradnúť rôzne veci. Máme tam nálepky libertariánske, budeme mať, tuším, aj prívesky, máme tam knihy, alebo baliace paperiky na jointy, takže môžete si prísť zobrať.